Vítajte na dnešnej hodine. Máme 21. januára, rok 25, je útorok, takže cvičíme vlastnou váhou. Začneme od stoja, ako je našim zvykom, s tým pocitom, že máme pekne špičky smerované dopredu. Stojíme na 3 bodoch na chodidle a ako si to vieme odkontrolovať tak, že pridvihneme palce na nohách. Zapojíme pánva brucho a už sa krásne od chodidiel ťaháme za tretí stavec krčný do stropu. Zapájame pánvedno, brucho, hrudník, lopatky, ramena ťaháme krásne do šírky a vnútro zase spájame k sebe. Ten hlboký stabilizačný systém nás drží pokope. Položíme palce na nohách. Nadýchnem sa, dáme si dlane na reberné oblúky a vo výdychu vnímame, ako reberné oblúky idú krásne k sebe a ten vnútorný ťah ide smerom do hrudníka, úplne až od pánového dna. Nádych. Posledný, výborne. Paže spustím dole, prekružím si ramenami dopredu, stále vnímam, že chrbtica je stabilná a idem ramenami dozadu a vyskúšam úplne maximálnu amplitúdu pohybu, čiže idem maximálne dohora, maximálne dozadu, maximálne dopredu. Pekne ponaťahujem, super. Dlhé páže, nádych a výdych, idú obe páže k sebe. Nádych, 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 nádych a posledný a podržím. Vyťahujem lopatky úplne hore, cítim, ako stlačam trapez a zatiahnem lopatky dole, otáčam sa. Nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Dlhé páže do priestoru a páže pekne k telu. A v nádychu idem úklon a výdych vnímam tlak v dlani a páža k telu. A opäť nádych aj dohora, keď idem, cítim tlak v dlani. A výdych. Ja krásne zapájam úponové zóny. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych. A tuto položím. A krásne dlhé páže. Nádych, otáčam, rotácia a výdych. Nádych, dlane hore, výdych, dlane do strán. Nádych, výdych. Posledný, výborne. Dlane podložka a ideme stovku. Nádych, nádych, a ideme malinko dopredu. Ideme naspäť. Pozor, nekolíšte sa v chrbtici. Chrbtica je stabilná. Je to práca z ramena. Hop, hop, posledný. Výborne. Nádych. Opäť ťahám páže do priestoru. Ťahám chrbticu do stropu. Výdych, idú páže k telu. Uvoľním, vytrasiem. Všetok stres ide do zeme. Výborne. Opäť zastabilizujem lopatky ramena. Nádychnem sa a výdychnem pekne hore. Nádych a výdych. Nádych, nádych, a posledný, výborne, a položím. Super. Nádych, pravá noha dopredu na pološpičku, výdych zatlačím. Pozor na pánvu. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych,
výdych. Nádych, výdych, hop, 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 a posledný, výborne, super. V pozícia. Nadýchnem sa a vo V pozícii ideme krásne hore. Nádych položím a výdych. Nádych, výdych, ešte jeden. Nádych, otváram rebra, výdych, vťahujem, zipsujem a položím. Výborne. Ideme na začiatok rohože, tak sa ukotvíme, že máme rohož pred sebou. Vytiahnem pekne šiju z ramien a ideme rolovať. Nadýchnem sa, výdych, ide brada, hrudný bod, nádych, výdych a idem dopredu. Nádych, výdych, a vysoké drevo. Doťahujem lopatky k bedrám, také ostré pety, zapojené pánova brucho a ideme pekne hore. Nádych, výdych, vraciam sa do V pozície chodidlami, nádych, výdych, a narastiem. Uložte sa tak chodidlom, aby ste ho mali celé na podložke, aby ste nemali petu na zemi a špičku na podložke, ale aby tá podlaha bola naozaj pod tým chodidlom rovná. Takže opäť nádych, výdych, a idem dopredu. Nádych, výdych, a vytiahnem sa. Doťahujem lopatky. Hlava pekne z ramien, zapojené brucho. A ideme naspäť. Nádych, výdych, hop, výdych, hop. A narastiem